Mám zavolať mamke? Povedala, že mám zavolať, keď sa niečo bude diať. Nie. Ja som nevracala. Vážne? Proste, mňa to len dojalo. To bol dobrý trapas teda pre celou triedou, takto. No, tak to teda bol riadny trapas. Nechápem toho Filipa. Tie jeho postoje. Raz tak, raz tak. Je to strašný blb. Je to totálne pako. Tomáš, pre mňa nikto nikdy pre mňa nič také nespravil. Počkaj. Takže ty nie si rozrušená? Nie, ja som šťastná. Šťastná. Ďakujem, že sa staráš, synovček. Mohol by si zavrieť dvere? Ďakujem.